Ako som už viackrát povedal, slobodná myseľ je pre systém veľmi nebezpečná. Viete, čo si ja myslím o politikoch a celej politickej situácii? Že všetci politici sú iba jedna a tá istá hnusná farizejská zrada. Či je to Fico, Matovič, Heger, Naď, Pellegrini alebo Sulík, alebo celá pometená čvarga z PS. A vôbec všetci politici naprieč celým politickým spektrom. Ako veľmi vám chutí moc, ako veľmi vám chutí vládnuť a ovládať, bažíte iba po bohatstve. Chcete mať zabezpečenú beztrestnosť, politickú imunitu vy a vaša rodina. A neexistuje rozdiel, len rôzne farby tej istej pokrčenej smradlavej ponožky. Ste ako staré mlieko s novou etiketou. Skysnuté, smradlavé, ale s nápisom progresívne. Politici ste iba jedna zapredaná banda lúzrov bažiaca po majetkoch a moci, ako starý ujko v pivnici po pornokazete z 97. Farizei so slovami ako národ, ľudia, budúcnosť, krajina, ale v skutočnosti ste národ predali za teplý parok v rožku z bruselskej kantíny. A Fico, ty si národný vodca. Už 4-krát si dostal šancu a opäť si úplne všetkých oklamal. A klame stále. Všetkých, ktorí ti dali aj hlas. Ty si borec, ktorý mení názory častejšie ako Matovič svoje ostraté trenky. Green Deal? Jasné, poďme daniť už aj nádych, aj výdych. Migrácia? Veľkom, aj s potleskom, ako tomu bolo pred 10 rokmi v iných štátoch. Lebo vy ste zabudli a nepoučili ste sa z Rakúska, Nemecka, Francúzska, Talianska, Španielska a podobne. Lacný plyn? Tak to si rovno začneme kúriť pod hrncom eurobankovkami, lebo bude to lacnejšie. A digitálne ID? No jasné, nech vieme, komu zakázať ísť do obchodu alebo lekárne. A ukrajinské jedovaté potraviny a bez cla? No jasné, ale Slovákom len samé dane, poplatky, zákazy, príkazy, rozkazy, exekúcie a Ukrajine všetko gratis. A dane zvýšené, poplatky zvýšené, odvody hore a bonusy dole. Realita, životná úroveň úplne v prdeli. A zbrojenie za 800 miliard nie je problém. Jasné, lebo na mier potrebujeme tanky a rakety. Elity majú teraz v Bruseli svojho koňa, ktorý bez váhania robil miliardové kšefty cez vakcíny a teraz 10-krát toľko na vychystanie vojny. A baterkárne na úrodných poliach? Prečo nie? Veď čo tam povodia a úrode? Tu nám predsa dovezú zabalenú v plastoch cez pol sveta v kamionoch. Spalovne? No samozrejme, všetok odpad a všetko, čo smrdí, tak patrí na Slovensko. 15 miliard od Fica na jadrovku? Veď na čo tie peniaze ľuďom? Hlavne, že Amerike narastú konta. Ale ja som zabudol, veď Fico je menšie zlo. Jasné, ako keď ti pri hnačke niekto povie, že si aspoň schudol. A COVID? Najväčšia politická reality show pre ich poslušné ovčie stádo. Zakázané dýchať, lebo vzduch je vraj vírusový zradca. A testovanie? No tvoje sliny rozhodnú o tom, či máš nárok na existenciu. Vakcíny, globalistický smiech so zapálenými cigarami s 200 miliardovým ziskom. A teraz s 5G signálom zdarma. Zatvorené lesy? No samozrejme, lebo veveričky prenašali variant Delta. A pokuty za návštevu babky? No samozrejme, lebo láska zabíja. Ale ukradnutých 30 miliard za Matoviča úplne bez trestu. 5 miliónov ľudí kopnutých do zadku a zneužitých ako špinavý dobytok. A potom vojna. Nie je naša, nie je spravodlivá, ale hlavne výnosná. Banky tancujú sambu, keď ľudia už nemajú ani čo žiť. Politici pchajú miliardy do prípravy na vojnu s Ruskom, kým ty sa pohoršuješ v Lidli nad cenou tresky. A vojna zamier štýlom podpal si dom, aby si sa zohrial. Slovák už iba chudák. Ukrajinec hrdina s benefitmi a sviečkovou na tanieri. Amerika víťaz, 800 miliard vyťahnutých z EÚ do USA. A Slovensko? Už iba konzument západného odpadu. Green Deal. Samozrejme, progresívna vrtuľová ekológia s trojdňovou zárukou na vietor. Daňový horor so zeleným obalom. CO2 daň za dom? Áno. CO2 daň za auto, za benzín, za naftu? Jasné. CO2 daň za prd? Samozrejme. Gynekologička a vedúca Bruselu, sám diabol prezlečený v ľudskej koži, tá si lieta súkromným trískačom z kuchyne do obývačky, ale ty si máš kúpiť elektrickú kolobežku na úver.
lebo Brusel zachraňuje planétu. A pritom stačí iba zalesňovať a naučiť sa v pôde zadržiavať vodu. Stačia iba dve jednoduché veci na to, aby sa planéta ochladila a aby bol dostatok vody pre všetkých a všade. Ale toto povedz tomu, kto rozmýšľa nad tým, kým vlastne je a akým pohlavím bude zajtra. Digitálne ID rovná sa digitálny teror s náhubkom po vzore Číny. Neposlúchneš? Nepôjde ti karta. Povieš niečo? Zmizne zo sociálnych sietí. Nezdieľaš duhový status? Zablokujeme ti vstup k lekárovi. Toto je ich pokrok. Toto je ich otroctvo z Wi-Fi. Toto sú tie chore, osprostené gebule, ktorým análny vývod smeruje rovno do mozgu. Gebule plné exkrementov. A deti? Kde sú tie milióny zmiznutých a zneužívaných? A všetci sú ticho. Aha, lebo keď zločin páchajú elity, tak zločin to už nie je. A farári odjak živa kryjú pedo, ktorí dennodenne zneužívajú tisíce ľudí po celom svete. A čo na to Vatikán? Nedotknutelný. Sponzorské miliardy tečú do Vatikánskej banky, obchod s orgánmi a deťmi je na vzostupe, ale hlavne, že máme pochod Pride a pohodu. Toto je cieľ elít, tzv. Majiteľov zeme. Liberálna pometená agenda. Ste vyformatovaní ako myši z dlhodobého experimentu. Deti s vymeneným pohlavím ako ponožky. Každý deň iné, ale teda majú si aj z čoho vyberať. A dúhové vlajky aj na hajzli v škôlke. A mama s tatom? To už je starý koncept. Teraz už iba ako osoby A a B. Slovensko, raj pre odpad, smetisko pre Brusel. Voda preč, pôda preč, baterky namiesto mesa, zeleniny a ovocia. Slováci majú 700 eur v hrubom za 12 na 3 smenách. Migranti majú 700 eur v čistom za to, že sem prišli ničiť našu kultúru a naše životy. Sme vlastne tu doma? Áno, ale iba keď držíš hubu a krok. A keď niečo povieš, čo si iba myslíš, tak polícia idete s nami. Facebook ban, TikTok čau, YouTube narušuješ liberálnu komunitu. Instagram, falošný svet plný filtrov a depresií. Sloboda slova skapala skôr než štátny rozpočet. Demokracia, to slovo používajú už iba politici, keď chcú bez strachu a beztrestne a výkriku okradať. EÚ, to je súkromná firma. NATO, zločinecký kartel. Politici, zapredaní špinavci. A my ľudia, už iba otrocký kompars. Už je iba jedna jediná cesta. Slovensko musí ísť okamžite von z NATO, von z EÚ a von z toho divadla pre primitívnych debilov. Factsystem.sk je miesto, kde nehráme podľa ich pravidel. Miesto, kde sme živé bytosti, nie veci a ani posratí otroci. Miesto, kde systém nám môže fúkať práškovi. Hľadám ľudí, ktorí sa neposerú, keď počujú slovo politika alebo polícia. Hľadám takých, čo už nechcú čakať, ale chcú späť vlastný život. Nie tichošlapov, nie voličov politikov a vládcov, nie zombi. Hľadám iba vedomých, drzých a silných. Lebo kto sa bojí, tak ten prehral. A kto sa postaví, ten zvíťazí. Fakt systém má jasný plán. Referendum o vystúpení z EÚ a NATO. Spustíme okamžite petíciu, vyzbierame podpisy na vyhlásenie referenda. Je to naše ústavné právo. Zrušenie všetkých zmluv, vrátane WHO, WEF, odmietame globalistické agendy, ktoré ohrozujú naše zdravie a suverenitu. Obnova národného hospodárstva je na prvom mieste. Musíme podporiť domácich poľnohospodárov, remeselníkov a podnikateľov. Zabezpečíme potravinovú a energetickú sebestačnosť pre Slovensko. Reforma vzdelávania a zdravotníctva je prvorada. Zavedieme vzdelávanie, ktoré podporuje kritické myslenie a kreativitu. A zdravotníctvo bude slúžiť pre ľudí, nie pre farmaceutické firmy. A priama demokracia, kde občania budú mať právo odvolať zvolených zástupcov a rozhodovať o dôležitých otázkach prostredníctvom referend. Toto je nevyhnutné. Inak sa nepohneme z miesta a všetci zakapeme.